Je piatok 29. apríl, pripravené sú najnovšie správy. Prezident Alexander Vučić sa mal dnes o 18. hodine prihovoriť občanom prostredníctvom médií, no rozhodol sa, že svoj prejav presunie o 7 dní. V následujúcich dňoch bude mať početné dôležité rokovania o budúcnosti našej krajiny, ako aj významné schôdze, na ktorých sa bude pracovať na plánoch a programoch najvyššieho záujmu pre budúcnosť Srbska. Preto rozhodol, že v koordinácii s premiérkou Anou Brnabičovou svoje náhľady na smerovanie Srbska v budúcnosti verejnosti predostrie až po týchto schôdzach, a to o týždeň 6. mája. Ministerstvo obrany a vojsko Srbska zajtra na vojenskom letisku v Batajnici organizujú prehliadku časti schopností srbských vojenských síl pod názvom Štít 2022. Návštevníci si v rámci statickej aj dynamickej prehliadky budú môcť obzrieť zbrane a vojenskú výbavu, vyhlásil to náčelník generálštábu vojska Srbska Milan Mojsilovič. Prítomný bude aj prezident Aleksandar Vučić. Návštevníci môžu prísť na vojenské letisko zajtra o 8:30. Program začína o 11. hodine. Vystavená vojenská technika bude pre verejnosť k prehliadke do 15. hodiny. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove chytili 45-ročného Bď kvôli existencii podozrenia, že sa dopustil trestného činu krádeže. Je podozrivý, že 24. apríla pred jedným pohostinským objektom v Starej Pazove ukradol auto značky Volkswagen. Bol zadržaný na 48 hodín a ďalej poputuje pred príslušný súd. Verejný oznam z obce Stará Pazova pre osoby s trvalým alebo prechodným pobytom na území Staropazovskej obce, ktoré v dôsledku udalostí z obdobia rokov 1991 až 95 nadobudli postavenie utečenca v Srbsku a ktoré sú bez trvalého riešenia bývania, pre tieto osoby sa oznamuje, že do 6. mája je možnosť prihlásiť sa v budove obce na oddelení pre utečencov a migrácia kancelária číslo 13, a to kvôli vyplneniu ankety o potrebách bývania utečencov s cieľom aktualizovať jednotnú databázu potrieb utečencov v oblasti bývania. Do anketového formulára je potrebné vyplniť aj osobné údaje o všetkých členoch v domácnosti, preto je vhodné zobrať si so sebou osobné doklady všetkých členov. Podnik Putevi Srbije je pripravený na prichádzajúce prvomájové sviatky, kedy sa očakáva zvýšená intenzita v doprave na srbských diaľniciach. Zintenzívnená bude práca na mýtnych staniciach, všetky kanály na platenie mýta za používanie diaľnic sú v prevádzke 24 hodín denne. Zvýšený bude počet pokladníkov, aby sa zabezpečila plynulá premávka vozidiel. Najrýchlejšie sa dá prejsť cez tzv. ENPET kanál, teda elektronská náplata Putarine. Tu vozidlo ani nezastavuje. O aktuálnej situácii na cestách v celom Srbsku sa môžu občania informovať prostredníctvom aplikácie pre mobilné telefóny Putevi Srbije. Prvomájové sviatky, ktoré sa oslavujú ako Medzinárodný deň práce, sú jedným z najrozšírenejších sviatkov vo svete a pripomínajú sa veľké demonstrácie z roku 1886, kedy robotníci v Chicagu štrajkovali a vyžadovali 8-hodinový pracovný čas. V Srbsku je tento deň rezervovaný na oddych a relax. V nedeľu 1. mája oddelenie všeobecnej medicíny v Starej Pazove, Novej Pazove a Starých Bánovciach bude mať službu od 8. do 12. hodiny, pediatria a COVID-ambulancia budú zatvorené. Ďalšie dni 2. a 3. mája všeobecná medicína v Starej Pazove, Novej Pazove a Starých Bánovciach a aj pediatria v Starej Pazove bude mať službu od 8. do 14. hodiny. COVID-ambulancia bude v pondelok a úterok pracovať len v prvej smene od 7. do 13. Lekárne v Starej a Novej Pazove pracujú tak, ako oddelenie všeobecnej medicíny. Rýchla zdravotná pomoc pracuje 24 hodín denne. Dialýza bude otvorená riadne podľa ustálených hodín. 2. a 3. mája školy a škôlky budú zatvorené. Verejnokomunálny podnik Čistoťa v pondelok 2. mája bude odvážať smetie z domácností podľa ustáleného režimu a v útorok 3. mája smetie nebudú vyvážať. Počas prvomájových sviatkov sa nebudú vykonávať ani pohreby. Verejnokomunálny podnik Vodovod a kanalizácia v pondelok a útorok nepracuje a všetky prípadné poruchy treba hlásiť na čísle 022 310 330. Autobusy dopravného podniku Lasta v nedeľu, pondelok a útorok budú jazdiť podľa nedeľného cestovného poriadku. Banky budú zatvorené do útorka, klienti môžu využívať bankomaty alebo služby elektronického bankovníctva.
Obecná súťaž hudobnej tvorby detí v oblasti folklóru sa bude konať v Starej Pazove zajtra v divadelnej sále od 10. hodiny. Odbornej porote sa predstaví 16 skupín, z toho jedna v kategórii tradície, 9 skupín mladšieho vzrastu a 6 starších skupín. Prehliadku organizuje Zväz ochotníkov obce Stará Pazova. Tých najúspešnejších už o týždeň čaká zónová súťaž. Hádzanárky mladosti z Novej Pazovy zajtra 30. apríla odohrajú zápas posledného kola hádzanárskej Arkus ligy. Novopazovčanky sa nachádzajú na 9. mieste v tabuľke a tento raz im súperom budú hráčky Medicinaru zo Šapca, ktoré majú o 4 body viac a sú o 4 priečky v tabuľke vyššie. Zápas začína o 19:30 a hrať sa bude v Novej Pazove. V 25. kole srbskej futbalovej ligy skupina Vojvodina futbalisti jednoty zo Starej Pazovy odohrajú zápas v Odžakoch proti mužstvu Textilca. Omladinac na svojom teréne privíta Hajduk 1912 z Kuly. Fenixy na domácom teréne zmeria sily s borcom zo Šajkaša. V rámci 25. kola Vojvodinskej ligy skupina Juh radničky z Novej Pazovy sa stretnú s mladosťou z Báčkeho Jarku. Dunaj bude hosťovať v Temeríne a Podunavac odohra zápas vo Veterníku. Ešte 25. kolo Sriemskej ligy, Jadran v Golubinciach privíta futbalistov Podrínia a Sremac z Vojky sa stretne s borcom z Martinoviec. Všetky zápasy sa hrajú o 16:30. Cez víkend bude polooblačno, v sobotu prevaha oblakov, v nedeľu prevaha slnečných lúčov. Teploty od minimálnych 9 až 12 stupňov do maximálnych 21-22. Obidva dni zafúka z východnej strany, zajtra slabšie, na pozajtra bude vietor o trošku silnejšie, okolo 16 až 19 km za hodinu. Ešte pondelok 2. máj, podľa meteorológov bude oblačné počasie s možným slabším dažďom, teploty okolo 10 až 19 stupňov. A ešte zo pár mien, kto oslavuje sviatok svojho mena. Dnes sú to Dobrúotka, Lea a Leo. Zajtra má meniny Miroslava a v nedeľu je 1. máj, sviatok práce. Meniny má Filip. Spomenieme ešte pondelok, oslavuje Žigmund. Piatkové správy končia, najbližšie sa prihlásime až v utorok 3. mája. Príjemný víkend.